Spojili sily a sučku Maju s 9 šteniatkami zachránili. Radosť napokon vystriedali obavy. Pôvodný majiteľ ich opakovane kontaktuje s vyhrážkami. Zanedbanú sučku si po liečbe chce vziať späť. Prišla v katastrofickom stave, ani sme neverili, že prežije, pretože sme si prešli giardiami, koronavírusom tejto fenky, kokcidiami a inými črevnými problémami. Podvyživené, vychudnuté, začervené, nezačipované, nikdy v živote nezaočkované a neošetrené. Túto sučku Maju dobrovoľníci odobrali asi pred 2 mesiacmi v jednej z obcí z okresu Medzilaborce. Do karanténnej stanice prišla spolu s 9 šteniatkami. Jedno ale okamžite uhynulo. A bola totálne vychudnutá na kosť. Trvalo nám to 2 mesiace dostať ju aspoň takto do takého stavu, ako je teraz. A obnášalo to veľa časov, úsilia z našej strany. Všetci sme sa delili, sme si robili služby, kto kedy bude Maji váriť, pretože z počiatku nevedela vôbec jesť bežné psikovské jedlo, čiže granulky, konzervičky, takže sme jej varili mäsko, cestovinu, rýžu. Tým karanténnej stanice ju doslova vypiplal. Radosť zo záchrany, ale napokon vystriedali vyhrážky pôvodných majiteľov. Keď sa sučka zotavila, ozvali sa, že ju chcú späť. Že on vytrhá brány a vie, kde bývam, takže si vie prísť aj ku mne domov. Príslušníci Enviro polície sa prípadom zaoberajú a preverujú oznámené skutočnosti. Však ja viem, že nebola očkovaná začípala, ale my sme ju nepírali, čo tá doktorka tak rozpráva, že tyranny, že to zviera alebo niečo. Nemala nejaké zlomeniny, ani zrazenina, alebo neviem čo. To, že by mali dobrovoľníčky Maju vrátiť naspäť pôvodnému majiteľovi, je pre nich neprípustné. Vrátili by ju totiž naspäť do tých istých podmienok, kde takmer prišla o život a ich práca by tak nemala žiaden zmysel. Ja chápem, že ľudia sú v veľmi zlej sociálnej situácii, ale keď nedokážem zabezpečiť potreby sebe, ako môžem vedieť zabezpečiť potreby tomu zvieraťu. S majiteľmi sme hovorili telefonicky, uvedomili si, koľko by ich stáli náklady za 2 mesiace v útulku a tiež veterinárne účty. Rozhovor ukončili s tým, že o Maju záujem nemajú. Každý záchranár sa snaží tým zvieratám pomáhať, ale prečo by sme mali sa báť napadaní takýmito ľuďmi, ktorí neboli schopní zabezpečiť to, čo pes potrebuje? Jana Beľasová, televízia Joj.